Pekný deň prajem, vážení spoluobčania. Z Handlovej sa vám opäť hlási Marek Baláš, petičné výbory občanov. A to, čo vám chcem teraz ukázať, je dlhodobý problém, ktorý trápi túto republiku a toto mesto už desiatky rokov. Pozrite sa na tú čiernu vodu. Vidíte ten kontrast. Ten kontrast máte možnosť vidieť oproti tej tráve. Proste ide úplne čierna voda. Pritom je toto nádherný potôčik, ktorý pramení tuto nedaleko z lesov a vlieva sa do rieky Nitry. Takýmto spôsobom si dokážeme my znečisťovať prírodu uhlím, uhlie, ktoré má súkromná spoločnosť, akciová spoločnosť, kde bola vybudovaná čistička uhlia na pranie uhlia a jednoducho už začias komunistov táto čistička bola sfunkčnená a teraz súkromný podnikateľ, akciová spoločnosť, inžinier Čičmanec, generálny riaditeľ si dovolí v našom štáte takto znečisťovať prírodu a nepotrebuje platiť žiadne pokuty, nepotrebuje absolútne k tomu nič, pretože má podobným spôsobom odkúpených všetkých pracovníkov na životnom prostredí, všetkých pracovníkov na rezorte Ministerstva životného prostredia, ktorí jednoducho prižmurujú oči, keď sa dáva obálka. A ja sa pýtam, vážení spoluobčania, dokedy takto necháme ničiť a likvidovať naše prostredie, naše okolie? Otrávia sa tu ryby, odtrávia sa tu ľudia, jednoducho peniaze už boli preinvestované na čističku, čistička nejde, súkromník nebude dávať svoje peniaze, ale bude likvidovať naše prostredie a naše životy. A ja sa pýtam zase oznovu, dokedy?